Hej, nazdar, čaute, ja som Sydney a zdravím vás pri názvom Happy Wheel. What the fuck? Počkaj. Takže sme späť a už zlepšení vlastne. Takže what the fuck, neviem čo to bolo, to je jedno. No a ideme si zahrať hru. Dáme play. A dáme si nejakú hru. Odtiaľto, neviem. Počkaj, nemáme zvuk, nie? Počkať, yes. Tak. Dobre. Toto je laguje, to ty kokos nie. OK, tak čo si dáme? Odtiaľto som pekla. Dobre, tak. Dobre, tak dáme. Today rating. Rose Swing PT1. No tak si to dá, že dáme mať. Tak si to môžeme dať. Ale si musím furt takéto ťažké levely dávať, ty koksa. Toto je to. Fuck. Neviem, čo to je. Vadí. Oh yeah. Som dal. Čo je? Ja som sa mal chytiť. Dobre, chytil som sa. Oh yeah. No toto sú pre mňa levely tak ľahké, vidíte? Oh yeah. Vidíte, tak sa to hrá. Jak vy. No. The fuck? To je svok. Co vám teraz dať? To sa je... Aká to čo je? Hej vole. Veď si vyťahni tú nohu, ty imbecil. No vyťahni si ju, vyťahni. The fuck? Nech sa vyťahni túto nohu. Tak sa tam pretrep. Yes. Ja si dole. Yes. Dobre, ne, tak, dobre, fajn. Yes, ty sa dáš. Aký máš krvát a nevieš to dať. Dobre, teraz, ne. Ruku si doťahol, ty idiot. Ty čistý tok. To tam musíš pretrepať. Idiot. No, poď sa. No. Victory! Niekto dodáva za 12 sekúnd, ja dodávam za 62. Nemohol som už mať tých 69, ty koksa. No nevadí. Takže, počkať. Nie som tuto až takto? Ja neviem, to si ešte možno musím spraviť. Nie som, OK. Pogo battle, what the fuck? Pogo battle? Oh shit. Oh shit. To bude môj najťažší level. Keďže aj sa mi vypíše, že noob a také, tak by som si to dostal. Oh yeah. Ale pán. Ty kokos. Už aké veľké. To neznelo to aj speciálne. Yes! Dory ti mám zapichnutú sekuru. What the fuck? Yes, tu máš, ty krava. Ty kokos, to čo je? Tak sa to robí, vidíte? Ja som malo zapichnuté. Shit! Oh yeah! To si nevedel prežiť. Si čistý cvok. To si musel vedieť prežiť. Stop! A hneď prvá ma zabije, hej. Prečo nejde SCA pozrieť, ty kokos? You shit! What the fuck? Boli míny? Áno, ty kakade som slepý. Stop! Ty kokos, to bol akisto! What the fuck? To môžeme teraz zapíchnuť tak kde? Ty kaksa! To čo je, akože mám sa teraz zabiť? Tyku. Ty kokos sa sem zabiť. Oh shit. Dobre, túto právo musím dať dole, lebo je taká hajzlica.
Dobre, to sekera ma teraz nedala. Takže ja som noob, no, pravda. Ej, ako som čičivé. Ty kokos, tu teraz ako stojím na... Fuck. Oh my god! Zvuky. Dobre. Ty koksa. Ty vyskoč. Wow, ty kokos, to bolo ninja. To bolo ninjastické. Oh, ty kokos, ten mačo. Oštiepne sa zabijem. I have a fucking noob. I am a fucking noob. Oh yeah. Nezapichni sa už to. Ja sa to nie iba tak do mňa zapichne, ja neviem, prečo sa to do mňa tak zapichne. To som dole. Oh yeah. To skoky nejete dať. Čo je ja, čo je Justina? Čo je ty aj zela? Ty kokos. Miley Cyrus, no. Miley Cyrus, oh yeah. Je to sa mali dať Breaking Ball. Ty kokos, to je také fajnové toto. To je najlepšie toto bolo. Fuck you, Justin. To není možný. Furt sa mi to zapikne do Ricky. Zabijem sa. No tam máš Justin. No beriem za sebou a Justina na Ricky. Fuck. Oh yeah. Ne. Sa môžem kľudne zabiť, no čo? Dobre, teraz to už dáme. Teraz to už 100% dáme. Dobre, teraz to už musím dať, teraz to 100% nemusím dať. Ne. Dobre, ne. Z druhej strany sa to do mňa ako môže zapichnúť. No, vidíš do mňa, tak krása. Tupá strana sa do mňa zapichne, what the fuck. Tu máš ty Miley. On si jak mohol zdochnúť, veď ani nebolí. Že nemohlo boleť. I have to zabijem. Oh yeah. Zdechni. Ne. Oh yeah, sa aj zabijem. Budem aj príľbičku. Oh yeah, dvoch naraz. Ako to bolo aké fajnové ninja. Vyskoč, idiot. Dokrvá mi príde furt na nervy. What the fuck? Posledný pokus. Ešte si dáme potom jeden na sa neráta. Tu máš. Aj za jeden. To bolo ninjastické. No. Také slovo existuje. Ty kakás, ty hajzli celé. Ale zo mňa. Tak. Vidíš, takéto sláta ty neumíš. Oh yeah. Čo tu robíš ty? Uj ty. Ne. Uj! Nezapomôcť. Oh fuck. Prečo takto tuto? Ach, to dávaný. I have to zabijem. Veď! Daj do nohy. Dobre, prišli sme. Takže si dáme nejaký posledný level na koniec, neviem aký easy. No to sa pýta, ty kokos. Easy, no, pravda, že počkaj. Toto je easy. Ja som taký noob. Ja som skoro nebol noob, no. Fuck. Aké to je blbé, že tu nejde.
SC pare. Kokos. Tam vypíšete easy a pýta sa a potom tam není. Ale mal som to. A už som mal cieliť, kokso. No! Tak ani tak toto nie je. Neskoč, ty idiot. Ale... on skočí, to je hajzel. Takú veľkú imbecil. No. Kokos. To má byť akože ľahký. No. No. No kto je noob? No kto je noob? Ha? Punk? Kto je noob? No ja 100% že ne. Fuck you. Fuck the police. Dobre. Takže toto bolo toto bol dnešný deň z Happy... Deň? Čo mi je? Toto bol dnešný diel Happy Wheelsu. Keď sa mi video páčilo, dajte like. Keď sa mi video páčilo, dajte dislike. Odpíšte mi do komentov. A odber. Asi toľko. Ja, asi toľko. Dobre, takže čaute a stretneme sa pri ďalšom videu.